Ahojte. Čaute. Teraz budem sa takto dívať na vás. Ustredí, ak to nesedí. Kto má slobodu, tak ak to bude... Ak si v pohode, tak môžeš prísť do stredu. My sme mohli takto lepšie komunikovať spolu. Ak nie, môžeš sedieť. Sice slobodne. Minulý týždeň... Som cítil vaše brucha, varil som vám a teraz je, prišiel na mňa rád, kedy budem môcť cítiť vaše duše a ducha. Verím tomu, že Duch Svätý príde mi na pomoc, a aby to mohol urobiť. Tak ja sa zo začiatku pomodlím a modli sa aj ty určite, aby si mohol mať čo najviac otvorené srdce pre to, čo ti Duch Svätý bude chcieť hovoriť, a nie ja z tohto miesta. Nebeský Otec, chválime teba a vyvyšujeme z tohto miesta. Ďakujeme ti, Pane Bože, za mládež, za každý útorok 18.18, Pane, že ty nie si niekde stratený Boh a ten, ktorý sa hombíka na obláku, Pane, ale že si na tomto mieste a že ty nám posielaš Ducha Svätého, Pane, ktorý je pomocník a radca, Pane. Tak ty teraz príď, Pane, a modlím sa, aby ty si hovoril k nám, našej duši, Pane Bože, ktorá veľakrát tak hladná a smedná, Pane Bože, tak ty, Pane, nás oživ, Pane, aj tento večer. Amen, amen. Veľakrát pri varení si uvedomujem a tým, čím aj ja jem, že je veľmi dôležité, že čo vchádza do nás, či čo jeme, ale a pritom si tak uvedomujem, že je aj tak dôležité, čo vchádza do mojej mysle, do mojej hlavy. A neviem, či v tvojom živote si uvedomuješ alebo sa zastavuješ pri tom, čo vpúšťaš do svojej mysle. Myslím si, že len to, že zapneme telefón a chceme niečo spraviť na pár minút a potom zistíme, že sme tam pol hodinu a dávame do svojej hlavy strašne bludné veci. A toto veľakrát si uvedomujem, aj možno, že mojej práci alebo so stravou, že nie je jedno, že čo jeme. A nie je jedno, že čo jeme v duchovnom svete. Včera, minulý týždeň, Miro niečo začal, ja by som chcel pokračovať, ale vieme, že preberáme vzťahy, naše vzťahy, jedenie, to, že sme spolu, ale a to, ako možno, že medzi sebou komunikujeme a správame sa, ale niekedy je potrebné ešte predtým niečo vedieť, ešte predtým zobrať do svojho ako keby tak vnútra. A chcem ti povedať, že chcem teraz čítať zo Žalmu 1. Určite ten Žalm poznáš. Si sa určite aj učil na spameť. A ak nie, tak teraz bude tá možnosť, lebo budeme ho čítať od začiatku do konca a možno niekoľkokrát a rozoberať ten Žalm 1, kedy budeme môcť aj prijať niečo do svojho života. Verím, že chceš prijať. A neviem ako ty, ale ja tento Žalm 1 som nad svojim životom nieraz si čítal, prorokoval a vyznával. Ak máš tú možnosť a sa modlíš, tak ťa pozbudzujem, aby si si stati a časti Božieho slova do svojho života prorokoval náhlas, aby to počul každá duchovná oblasť proste. A aj diabol potrebuje počuť. A tak si môžeme otvoriť Žalm 1. A tam je, že blahoslavený muž, ale aj žena, ak niekedy dnes zabudem na ženy, tak sa ospravedlňujem, ktorí nechodia podľa rady bezbožných, na ceste hriešníkov nestojí a na stolici posmiačom nesedí. Ale má záľubu v zákone Hospodinovom a o jeho zákone rozmýšľa dňom i nocou. A bude ako strom zasaný nad potokom vody, ktorý dáva svoje ovocie svojim časom, ktorý liste nevedne a všetko, čokoľvek bude robiť, podarí sa mu. Zatiaľ tak, do trojky len. Blahoslavený muž. Chcel by som dať tému zo Žalmu 1, tému blahoslavený versus šťastný. A možno, že teraz sa pýta, že prečo to je versus, že prečo sa to nezhoduje. Áno, možno, že si čítame, že blahoslavený je šťastný, môže sa rovnať je šťastný, ako taký šťastný, ale ja verím tomu, že to blahoslavený
má ešte hlbší zmysel ako to šťastný. Dovol mi to viac akože približiť. Veľakrát si myslíme, že keď sa dostaneme na miesta, keď urobíme niečo, alebo keď si niečo kúpime, alebo keď príde nejaký bod nášho života, alebo máme dosiahneme nejaký cieľ, takže sme šťastní, že nás to vykoná byť šťastným. Chcem, aby sme aj dnešný večer trošku prehlbili to, že ty už nepotrebuješ byť šťastný, lebo ak si sa znovu rodil a tvoj život patrí teraz Kristovi, tak Boh ti chce povedať, že ty už nemusíš byť šťastný. Ty už pre tento svet nemusíš ako žiť pre také šťastlivko, že chceš byť šťastný, lebo ty si blahoslavený. Ty si blahoslavený muž, žena. Verím, že to dnes potrebujeme prijať. Si pamätám, ako keď som mal ešte 11 rokov a som nepoznal tak osobne Krista, ako ho poznám teraz. A tak som sledoval šport a som podával tiket za tiketom a si vravím, že kedy budem mať to šťastie, že vyhrám. A niekedy som vyhral a veľakrát som aj prehral. A hľadal som v tom šťastie, že budem mať šťastie a vyhrám veľa. A dnešný svet chce byť šťastný. A posúvajú možno svoje limity niekde veľmi hlboko, niekde šialeno a si myslia, že ich to naplní, ale ich to skutočne nenaplňujú a opäť sa vrátia k tomu počase, že sú prázdni a že sú hladní, že sú smední. Lebo ak nepoznajú Krista, nepoznajú Boha, tak nemôžu byť blahoslavení. Možno, že ti dám príklad, že aj keby si žil chatrči a možno, že z výplaty do výplaty by si nejak vyžil a neviem, dovolenku by si možno, že ani nedovolil. A niekto by ti povedal, že ty si šťastný, ale ty mu povieš, že ty si blahoslavený. Verím, že možno, že tieto slovami neviem tak vyjadriť, ale verím, že Duch Svätý urobí to, že nepotrebujeme hľadať v tomto svete to šťastlivko. Niekedy až tak sa tešíme, že ide leto, ideme na dovolenku a myslíme, že to nabudí naše srdce, naše, neviem čo, uvidíme niečo krásne. Konečne 10 dní budeme ležať pri mori. Chápeš ma, čo či chcem povedať? A tedy si myslíš a vráti sa domov a spôjdeš, tá som bol, že fajn. Vieš, prečo je to tak? Lebo tento svet je pominuteľný. Preto to pominie. Aj keby si jedol ten najlepší steak na svete, počúvaj, o hodinu budeš hladný a si povieš, že možno by som si dal a možno ani nie. A si povieš, že fajn, ale ja si opäť dám radšej halušky s tvarom. Chcem, aby sme ako mládež pochopila, že to najšťastnejšie šťastie, že tu na zemi nenájdeš, prepač. Aj keby si myslel, že tú najúžasnejšiu ženu, chalani, nájdeš a sa oženíš. Neurobí ťa to šťastným. Modlíme sa za to, aby sme boli blahoslavení. Blahoslavený je zavidiac hodný. Blahoslavený, sa píše, že to je z dvoch slov, kedy máš blaho, si slávený, si oslavovaný. Možno, že v práci alebo v škole sa cítiš, sedíš a tvoji spolužiaci možno materiálnych vecí majú viacej. Lepšie im to páli, ide im to. Ja som veľakrát niekedy nechápal, prečo. Ja sa modlím a mne to tak nejde a mojim spolužiakom to ide. Ale neviem, či si mal niekedy ten pocit, ale ja som zažil, kedy, nepoviem kto, kedy, ako, ale kedy som sa rozprával s človekom a proste bol som v miestnosti a vieš čo, som cítil, že aj keď on je vyššie na tejto zemi, na úrovni mňa, ale som tam cítil vo vnútri, že som oproti nemu zavidiac hodný. Zavidiac hodný, že neviem, či ma rozumieš, ale aj keď ja som sa cítil pred ním malý, ale on videl, že som zavidiac hodný. A to teraz nechcem nejakou pichou hovoriť, že mi niekto zavidel, ale ja viem prečo. Lebo Boh nás spravil, že ty si blahoslavený muž a blahoslavená žena.
žalm 1 som rozdelil od 1 až do 3, do 4 bodov. Gabi, daj ten prvý bod, bo som aj zabudol, čo som ti tam napísal. Aha, kým si ty, hej, prepáč. Kým si ty, si blahoslavený, si zavidiac hodný. A ďalším bodom je, že vyvaruj sa. Čo sa vyvarovať? Ďalej sa píše, blahoslavený muž, ale aj žena, ktorý nechodí podľa rady bezbožných, na ceste hriešnikov nestojí a na stolici posmiačov nesedí. Ktorý nechodí podľa rady bezbožných. Vidíš tú podstupnosť, ktorý nechodí, ktorý nestojí a potom on si sadne, ktorý nesedí. Myslím si, že veľakrát v našich životoch neprichádza to hneď, že už s nimi sedíš, alebo už s nimi stojíš. Ale diavol prichádza tak postupne. Tým vyvaruj sa tým, keď už s niekým kráčaš. Jan 10:10 sa píše... Ešte stále som si nezvykol, že to mám pred očami. Zlodej nejde na iné, iba na to, aby ukradol, zabil a zahubil. Vidíš, aj tam je tá postupnosť, že diabol prichádza presne tak, že on prv ti ukradne, bude ťa chcieť zabiť a nakoniec ťa zahubí. Ide len o teba, že kedy ty sa zastavíš. Či pri tej chôzi už si uvedomíš, že ty už s niekým chodíš, alebo či až vtedy, keď sa postavíš a už stojíš a možno, že debatuješ, riešiš veci a tvoj život vchádza do hriechu. Alebo či už veľakrát si na tom tak, že sa posadíš. A keď som si uvedomil tú postupnosť, tak potom mi hlave samozrejme napadlo, že aj ľahnúť si. Ale to o tom nebudem rozprávať, lebo to nie je v Božom slove. Ale verím, že nie si na tomto mieste, že až sedíš. Ktorý nechodí podľa rady bezbožných, rady, dostaneš rady od bezbožných, na ceste hriešníkov nestojí, pri nich nestojíš a na stolici posmievačov nesedíš. Už si pri posmievačovi. Takže poprvé som vravel, že kým si ty, že si blahoslavený. A druhý bod je, že vyvaruj sa tomu. Chcem ťa pozbudiť a vyzvihnúť veľmi veľa, väčšinou ste tu študenti a chcem, aby, či už si muž alebo žena, aby si v škole, aby si bol odvážny. Aby v skutočnosti, viem v svojom živote, ako som bol študent, že veľakrát niekedy som chodil a sadol si so spolužiakmi, až som bol tam a som sedel. A viem, že som sa neozval, kedy som sa mal ozvať. Ak je možnosť, aj ty, keď si v škole, zastan sa možno svojich spolužiakov, tých, ktorí možno, že, ktorých vysmievajú. Buď tí, ktorí si blahoslavený, ktorý nemusíš byť šťastný kvôli tomu, lebo ťa budú ťapkať tvoji spolužiaci, že jak dobre sa máš. A bude sa s nimi smiať, aby si bol ich priateľ. Lebo chceš byť s nimi šťastný. A ty nemusíš byť s nimi šťastný, lebo ty si blahoslavený. A ty povieš nie na ich áno. A áno na ich nie. Ale aj vy, ktorí ste v práci. A viem, že v práci je to, nie je to ľahké. Ale niekedy sa sústredíš na tú prácu a prichádzajú veci, prídu kompromisy, možno nejaké reči, dvojzmyselné reči veľakrát. Potrebujeme tieto veci odbiť. Čoho sa máme vyvarovať, ale naopak, tretí bod mám, že ale čo máme robiť, čo máme možno, že vykonať, čo dobre máme vykonať. Nemáme chodiť, nemáme stať a nemáme si sadnúť, ale má záľube v zákone Hospodinovom a o jeho zákone rozmýšľa dňom i nocou. Ale má záľubu v zákone Hospodinovom a v zákone rozmýšľa dňom i nocou. Určite vieš, ako máš záľubu v svojom živote, ja to viem.
Ak porovnáš tú záľubu v zákone hospodinov, u hospodina, tú záľubu, rovná sa to, alebo záľuba hospodinova v hospodinovi je vyššie na tú záľubu, ktorú máš v tomto živote. Skúsi možno, že keď dnes večer prídeš domov, si predstav, že čo máš rád na tomto svete, alebo čo rád robíš, alebo v čom máš záľubu. Možno, že je to tvoja priateľka, tvoj priateľ. Možno tvoje nejaké hobby. Možno tvoja práca, alebo to, že stále pracuješ. Si porovnaj a modli sa za to, aby záľuba hospodinovi, záľuba v zákone. Myslím si, že tam máme aj nejaký verš. Môj synu v prísloví 3:1-3. Môj synu, nezabudni na môjho učenia a tvoje srdce nech sa pozoruje na moje prikázania, lebo ti pridajú dlhosti dní a rokov života i pokoja. Nech ťa neopustia milosrdenstvo a pravda. Priviaž si ich na svoje hrdlo, napíš si ich na tabulu svojho srdca. Nezabudni na učenia, pripomínaj si ich, zapíš si ich, daj si ich na svoje srdce. Potrebujeme obnovovať. Ja si uvedomujem na svojom živote, a že stačí deň, stačí to, že nevenujeme pozornosť. A keď večer zaspám, viem, že v mojom hlave prešli kopu veci. Možno moje skutky, možno moje myšlienky neboli tam, kde mali byť. Len kvôli tomu, že som si nepripomínal. A že som možno že zabudol na to učenie. Zavesme si na hrdlo tú tabuľu. Maj v záľube zákon hospodinov a rozmýšľaj dňom i nocou. Rozmýšľaj o tom dňom i nocou. Ako aj zaspávaš, vstávaš, možno riešiš veľakrát veci v práci, možno pri športe, alebo tam, kde sa nachádzaš. Pripomínaj si a rozmýšľaj. Veľakrát tak rozmýšľame o veľmi veľa veciach. A tento svet je strašne tlakový svet. Ja si uvedomujem, že toľko vecí nám dokáže zatemniť našu hlavu a okolnosti a povinnosti a neviem čo. A potom len rozmýšľame. Ale modlím sa teraz a modli sa aj ty, že aby naša myseľ bola upriamená na Pána. Aby sme sa stále vracali mysľou k Pánovi, k jeho zákonu. O tom, čo je dobré a čo je milé, čo je spravodlivé. A posledný taký bod ku žalmu 1 je úžasné. Vidíš, aj tu je tá postupnosť. Hovorí, kým ty si, čoho sa máš vyvarovať, ale naopak, čo máš robiť. A ďalej, on chce nám zasľubovať. Ako má napísaný ten posledný prísľub budúcnosti. On ti prisľubuje budúcnosť. On to tak nenechá, že ti niečo dá, že ťa vyvári od toho, že ti ukáže ako na to, ale on ti aj prisľubí tvoju budúcnosť. Tam to neskončí, on prisľubí. Potrebujeme veriť jeho prisľubeniam. Aj keď nevidíme, ja hovorím, Pane, ja ti verím tomuto prisľubeniu, napríklad aj tomuto žalmu, ktorý môžeš hovoriť nad seba, ktorý si môžeš čítať, učiť sa ho na spameť. A ďalej píše, a bude ako strom zasadený na potokmi vody, ktorý dáva svoje ovocie svojim časom, ktorý liste nevedie a všetko, čokoľvek budeš robiť, podarí sa mu. Tu sa čítá pekne však. Začiatok nebol až taký, že nechod, nestoj, neseď. Alebo možno, že maj záľubu v niečom, urob niečo. Veľakrát my už by sme preskočili a chceme, budem ako strom, budem zasadený pri vodných tokoch. Že budem dávať ovocie. Ale predtým je napísané, že máš mať záľube v zákon hospodinov. O tom premýšľaj. Že si blahoslavený, že už nemusíš byť šťastný.
A bude ako strom zasadený nad potokmi vody. Ja som, ak si čítáš a tam je nad potokmi vody, tam sú tie potoky vody. Tam není žiadna stojaca voda. A my teraz budeme sadiť stromy, ale my tu nemáme žiadne potoky. Ale len možno do nejakej suchej, kde to budeme musieť zo začiatku polievať, potom príde dážď. Videl si už stajúcu vodu? Ja som videl a špinavú. Ale keď niekedy som bol na túre v Tatrách a keď som videl tú vodu, ktorá tam išla krásna, čistá, a ti poviem pravdu, neviem, či to je povolené, ale ja som sa jej napil. Som bol smenný, ale som ju videl, že aká je čistá, že je nádherná. A bola nádherná, čistá a chladivá. A Boh hovorí, že a budeš ty ako strom nad potokmi vody. Nad potokmi vody, tej živej vody, ktorá nie je mŕtva, ale kto ťa oživí. Toto slovo je živá voda pre teba, nad potokmi vody, ktoré nebude stať. Budeš ako strom zasadený. Chcem hovoriť ešte o zasadení. Máme ďalší verš. Zasadení v dome. Lebo tí, ktorí sú zasadení v dome Hospodinovom, budú kvitnúť vo dvorách nášho Boha. Ešte aj v šedinách poniesú ovocie a budú svieži a zelení. A tu sa píše o ovoci, tu sa píše o posadení. Že budeš ako strom zasadený, ale Boh teba chce zasadiť v dome Hospodinovom. Aj minulý týždeň, aký sme mali tu skrátený program, občerstvenie. Chceme, aby ty si sa cítil tu byť ako zasadený. Zasadený, kde budeš mať tie toky vody. Verím tomu, že aj, a verím, že aj ty sa modlíš za nás a tí, ktorí sú tu na vpredu, že aby sme tie toky vody mohli do tvojho života možno sadiť. A robíme to preto, že aby, nielen kvôli tomu, aby sme sa nejak dobre najedli, ako je to fajn, ale aby v skutočnosti sme boli spolu, že aby sme boli dome Hospodinovom. Vieš čo, ani som to neplánoval, tu keď som sa modlil, Boh mi povedal, že chcem ti povedať, že Boh z teba nechce urobiť bezdomovca. Nechce, aby si bol tam, tu, alebo nebol. A chcem teraz aj, neviem do ktorej kamery, ale chcem aj tebe povedať tam, kde si doma, kde tie 2 roky si mal možno, že ťažké a si bol z toho hotový, že nemôžeš byť na tomto mieste, ale už prišli okolnosti, kedy možno, že s frustráciou, kedy si ostal doma a bývaš v Košiciach a vedel by si nastúpiť na autobus alebo do auta a prísť na toto miesto, ale možno, že máš strach v svojom živote, možno, že diabol ti dáva nejakú hanbu. Chcem ti povedať, chcem ťa pozbudiť, že ty nemusíš už byť bezdomovec. Že môžeš byť na tomto mieste v dome Hospodinovom. Lebo ten, ktorý sa túla, nevie kam. A možno, že si tam a si povieš, že nepotrebuješ dom. Veď ja mám Boha, ja mám svoju izbu. Je napísané áno, že máme prísť do svojej komórky a modliť sa. Ale chcem ti povedať, že ak časom budeme možno len sami. Ja verím tomu, že strom potrebuje strom. Potrebujem strom. Strom nevie byť sám. Možno áno. Ale verím, že stromy sú silnejšie. Ak veje vietor, sa môže o seba opierať. Ak nebudeš, verím tomu, že mi bolo povedané, že ak nebudeš zasadený v dome Hospodinovom časom, či chceš alebo nechceš, možno, že to skončí aj tam, kde si teraz na ulici. Prepáč, že to takto hovorím. Tam, kde sa možno túlaš a si myslíš, že nepotrebuješ nikoho, že máš Boha. Tak ťa povzbudzujem, aby ak si tam na druhej strane a možno, že to budeš počúvať v archíve, aby si prišiel na toto miesto. Nikto ťa za nič nechce odsudzovať. Nech sa už cítiš akokoľvek. Ďalej sa píše, a bude ako strom zasadený nad potokmi vody, ktorý dáva svoje ovocie svojim časom. Ty nielen budeš mať tú vodu, ten príjem, ten zdroj, ale ty dáš svoje ovocie. Ty dáš svoje ovocie. Ja verím tomu, že sadíme aj my sadzame stromy, aby bola nejaká úroda, alebo bolo niečo. Aby to nebolo len tak a Pán nechce z nás robiť nejaké len stromy, aby sme boli nejak veľkí, naberali, ale v skutočnosti, aby sme mali ovocie.
Ale tam je, že svojím časom, tam je časovanie. Možno, že si smutný, alebo v svojom živote si mal, alebo máš to, že neprichádza niečo v tvojom živote a sa modlíš a sa modlíš a to neprichádza. Chcem ti povedať, že Boh má časovanie. Amen. Že ani stromy všetky neurodia hneď v jari, ale niektoré sú proste nastavené a Boh to tak úžasne stvoril, že niektorí prichádzajú v jari plody, niektorí prichádzajú v lete a niektorí až v jeseni. Máme úrodu v jari, máme v lete, máme v jeseni. S tou jeseni vieme si tú úrodu ešte do zimy odložiť. Je to úžasné, ako to Boh stvoril. A On to presne aj v tvojom živote. Každý z nás má ovoce v svojom čase, špecificky. Ty sa nemusíš dívať teraz na pravo, na ľavo, že prečo tvoj brat, tvoja sestra teraz to má, ty nie. On má lepšiu prácu. Možno lepšie zarába. Možno, že vie tak kázať a ja poriadne neviem ani, neviem, dať oznam. Modli sa a Boh ti dá svojim časom ovocie. Ale vieš čo? Ja verím tomu, že to ovocie len tak nevyrastie, ak tam nebudú potoky živej vody, ak tam nebudú vody. Ďalej sa píše, veľmi dobre vieme, časom, ktorý liste nevedne. A ďalej je, že nebude vednúť tvojej liste, ktorého liste nevedne. A všetko, čokoľvek bude robiť, podarí sa mu. Liste nikdy nebude vednúť. Veľa hovorím o tej vode, ale je to dôležité. Je dôležité ten zdroj. Je dôležité, aby sme boli v samote, je dôležité, aby sme boli v modlitbe, aby sme boli v slove. A ja si to sám v svojom živote uvedomujem, kedy môj život je zrýchlený z práce, možno do služby, možno niekomu niečo pomôcť. Či povinnosti okolo hoci čoho. Ja ti úplne rozumiem, že aj ty máš len deň 24 hodín. Niekedy len tak zaspíme na pár hodín, pretrieme oči a ideme. Veľmi rýchle je tento svet. Ale chcem ti povedať, že aj v tom potrebujeme byť disciplinovaní a tie zdroje hľadať. Chodiť do tej samoty. A tak, ako to tebe hovorím, hovorím to aj sám sebe. Nie je to preto, aby som prišiel teraz tu na ťa byť, ale spoločne, aby sme sa mohli v tom povzbudzovať. A čokoľvek bude robiť, podarí sa mu. Ako to pekne znie však. A čokoľvek budeš robiť, sa ti podarí. Vieš čo, chcem ti povedať, že ja verím tomu, že čokoľvek budeme robiť s Bohom, s Pánom, že sa nám to podarí. Ale je tam aj ale. Je tam aj ten čas, je tam aj to ale. Lebo inde sa zaspíše, že možno, že prosíme, že chceme, ale len pre svoje vlastné žiadosti. Boh vidí do našich srdc. On vie, prečo možno niektoré veci chceme, a ktoré nie. Ale čokoľvek bude robiť, sa ti podarí. A možno, že sa ti nedarí. A si hovoríš, veď sa toľkokrát modlím, neprichádza to ovocie, nedarí sa mi. Prečo je to, Pane? Ale chcem ťa pozbudiť tak, ako sme na začiatku čítali, že si blahoslavený muž. Ty nemusíš byť šťastný. A verím, že potrebujeme ísť do takej Božej vôly. Čo je Božia vôľa? Ale viete, čo je Božia vôľa, čo sa píše v Božom slove? Aby sme činili prikázania. Aby sme robili jeho prikázania. To, čo sme si čítali na začiatku, že čo máme vykonať? Čo sa mám vyvárovať a čo máme vykonať? Aby sme v skutočnosti hľadali prvé to Božie kráľovstvo, tú spravodlivosť. Aby sme sa o toto prvé starali. Nie o toto starali, že prečo to nemáme, prečo to nie je. Ale ja verím tomu, že ak sa budeš starať o Božie kráľovstvo, že všetko ti bude pridané. Všetko ti bude pridané. Nebuď ustarostený. Niekedy tak sa nám dobre čítajú tie 4 verše, ale schválne som dal ďalšie 2 verše a poďme si to pričítať.
nie tak bezbožní, ale tí budú ako plevy, ktoré rozháňa vietor. Preto neobstoja bezbožní na súde ani hriešnici zhromaždení spravodlivých, lebo Hospodin zná cestu spravodlivých, ale cesta bezbožník zahynie. Nie tak bezbožný. Bezbožný je ten, ktorý je bez Boha. Bezbožný je ten, ktorý možno len hľada šťastie. Bezbožný, ktorý nerieši s Bohom, ale si možno vytvára to šťastie. A ty budú ako plev, taký, ktorý, viete, ako máte to zrnko, semienko, a tam ti odlúpne ten taký plev. Budeš ako plev vyhodený. Ako? Ktorého rozháňa vietor. A oni neobstoja bezbožní. Neobstoja. Veľakrát, keď som sa tak bavil, možno, že bezbožní, alebo tí, ktorí neveria, niektorí nechceli to ani počuť, nevedeli obstať. A viem, že som mal spožak, ktorý mi povedal, že Peťo, už mi to nehovor, on ma musel až tak zastaviť, lebo som videl, že on už neobstal to, on to nechcel počuť. Ale viete čo, že chcem ti povedať, že Hospodin zná, že on dobre vie cestu spravodlivých, on pozná cestu spravodlivých. A on aj píše o ceste, nielen pozná, on píše o ceste a môžeme si dať Matúša 7.13.14, tam píše, vojdite tesnou bránou, lebo je priestranná brána a široká cesta, ktorá vedie do zahynutia. A mnoho je tých, ktorí ňou vchádzajú. Mnoho. Lebo je tesná brána a úzká cesta, ktorá vedie do života. A málo je tých, ktorí ju nachádzajú. Boh pozná cestu bezbožných. Verím, že aj ak nás počúvaš a prvýkrát si nás možno zapol, alebo niekde v archíve, chcem ti povedať, že Boh pozná tvoju cestu. Ak je to tvoja cesta tak, kde je široká, kde si len v živote nabaľuješ veci a ideš s takým veľkým batohom a nielen jedným. A ideš, aby si sa zmestil do tej širokej brány a hľadaš v svojom živote len to šťastie, to šťastlivko, to diabolské. Chcem ti povedať, že on pozná tú cestu, ale pozná aj úzkú cestu. Pozná teba ešte predtým, ako ty si bol. A chcem ti povedať, že ak dnes, tam, kde si, na tomto mieste, na mieste, tam, kde sa všade nachádzaš, ak učiníš pokánie, ak budeš chcieť zhodiť ten bátok, to možno šťastie, to, čo možno sa nedarilo, čo si bol chvíľku šťastný a potom mizerný a si sa cítil veľmi mizerne a zle. Chcem ťa pozbudiť, že dnes je aj deň milosti. Dnes je deň pokáňa. Ale nielen za obrazovka, ale aj na tomto mieste. Keď možno, že si v takom stave, že si sa rútil tou širokou bránou a veľmi široko. Dnes je ten deň, kedy namiesto toho, že budeme šťastní, že poviem, páňa, aj napriek tomu, že čo mám alebo nemám, že chcem byť blahoslavený, že chcem byť blahoslavený v tebe, že chcem byť, že nechcem už byť s bezbožníkmi, nechcem s nimi chodiť, nechcem s nimi stáť, ani ostať sedieť. Vyvarujme sa od toho, aby sme sedeli. Ak sa stane, ak sme na tomto mieste takí, potrebujeme hneď sa zdvihnúť. Príď za nami dopredu. Možno príď tam, komu ty sa zodpovedáš. Pred kým ty si zúčtovateľmi. A slobodne proste možno vyznaj, že si si už sadol a už nevládzeš, že potrebuješ ísť ďalej kráčať. Maj záľubo zákon Hospodinovom. Premýšľaj o ňom. Tak ako teba aj seba pozbudzujem, aby sme v skutočnosti strašnom tlakom v tomto svete, aby sme prerazili a išli proti tomuto prúdu, úplne proti. A verím tomu, že budeme môcť byť silné stromy, ktoré sa o pár dní budú sadiť, ktoré budú rásť, ktoré dajú svoje ovocie, alebo nám tu aspoň minimálne nejaký tieň. A verím, že
A ak pôjdeme a Hospodinov zákon si zavesíme na svoje srdce a napíšeme, že aj keď príde púšť, aj keď príde dážď, tvoje liste nepáne, tvoje liste nebude chábnuť, nebude vyskynať. Ale všetko, čo budeš robiť, sa ti podarí. Nebuď ako ty bezbožný. Myslím si, že potrebujeme uchopiť skutočnosti to, čo Boh skutočno a chce robiť v tvojom živote, ako chce nastaviť možno tvoju myseľ. Lebo tak sa nám aj podarí byť tu na a žiť, nielen chodiť, ale aj žiť v tome Hospodinovom a mať sa tu tak dobre a spoločne sa ťahať a brať bremena jeden za druhých. Preto aj chceme raz mesačne alebo z času na čas, ako aj Zlaťka vravela, mať spoločné jedlo, jesť, piť a rozprávať sa. Možno, že bojovať nejaké zápasy, otvárať sa a mať skutočnosti vzťahy. A chodíš na toto miesto, chceme ťa vyzvinúť a pozbudiť, aby si neutekal staďalto. Ak je to možné, každý útorok, čo útorok dôjdi na toto miesto a neutekaj. A to nie je kvôli tomu, aby sme tu nemali prázdne sedačky, ale to je kvôli tomu, že chceme spoločne raz v tomto kráľovstve, kedy to nebude len to šťastie, kedy to prahne a proste zapadne prach na to, ale že to bude skutočne blahoslavenie až do večnosti. Kedy tieto veci nerobíme len tak, aby sme chvíľku boli šťastní, ale verím, že to je budget do večnosti. A preto aj ja samotne ďakujem Bohu, že môžem byť na tomto mieste, že ma zobral s tmy a dal ma do predivného svetla, lebo teraz už viem, že nemusím žiť tie múky, ktoré možno, že som žil. Alebo ktoré by som žil, keby ma nepriniesol do svetla. A verím, že tie veci všetky teraz môžu ísť nielen do svetla, ale do večnosti. Tak sa staň blahoslaveným, kedy už nemusíš byť šťastný. Buď blahoslavený muž a buď blahoslavená žena. Nebeský Otec, vyvyšujeme Tvoje meno, chválime ťa, ďakujeme Ti za tento dom, Pane. V skutočnosti Ti ďakujeme za to, že môžeme byť na tomto mieste, Pane. Nemusí to byť dokonalé a všetko pekné, krásne, ale ďakujem Ti, Pane, že môže byť táto cirkev a toto miesto, Pane, živé, Pane. Tak ja sa modlím, aby to bolo živé, Pane. Ako tie živé prúdy vody, Pane Bože, ktoré budú tiec, Pane, v našich životoch, Pane Bože, kedy sa budeme vyvarovať tomu, že ako tým vonkajším okolím, Pane Bože, modlím sa, Pane, aby Ty si nás chránil od toho, Pane, keď bude obchádzať revúci lev, Pane Bože, modlím sa, Pane Bože, že a hovorím, že nemám moc, Pane, on kúsať, Pane, mene Ježiša Krista, Pane, na tomto mieste. Modlím sa, Pane, aby sme prichádzali, Pane, a Tvoj zákon si viac a viacej zaľubovali, Pane, učili sa, Pane, a rozvíjali svoje hlave, Pane, mysleli o tých dobrých veciach, Pane, o tých milých, Pane. Modlím sa, Pane Bože, aby si na tomto mieste, Pane, nás vyzdvihol a aby sme si uvedomili, že už my nemusíme robiť veci tu na len pre nejaké naše šťastie, pre náš pôžitok, Pane Bože, ale v skutočnosti, aby sme si uvedomili, že my už sme blahoslavení, že už my toto všetko nemusíme robiť, Pane. Nemusíme sa tak drieť, Pane Bože. Nemusíme byť v tých múkach, že prečo opäť sme sklamaní, Pane. Či z toho, čo máme, alebo nemáme, Pane, v skutočnosti sa modlím, aby si to zasadil do našich vnútrach, Pane, aby tak sme mohli prichádzať do našich spoločných vzťahov, Pane Bože, kedy sa budeme môcť pozbudzovať, Pane, vyzdvihovať, Pane. Modlím sa, Pane Bože, že Ty poznáš cestu, Pane, spravodlivého, Pane. Dajne každého z nás, Ty poznáš cestu, že v skutočnosti, že kde kráčame, Pane. Modlím sa, Pane, ak v nejakom živote teraz je na tomto mieste, kde už sedí, Pane, a nevládze, Pane, aby Ty si ho teraz pozdvihol, Pane Bože, aby tam sa modlil na tom mieste, Pane Bože, aby pozdvihol, Pane, prichádzaj Ty so svojim Svätým Duchom, Pane, Ty hovor priamo k nemu, Pane, aj tam za obrazovkami, kde nás teraz počúvajú, Pane, lebo keď nás budú počuť archíve, Pane, Ty
vyzdvihni, Pane Bože. Nech tie stromy, Pane, rastú, Pane. A nech prinášajú ovocie, Pane. Svojim časom, kedy Ty dáš, niekedy my budeme Ti nanúťovať, Pane. Alebo kedy my budeme možno reptať, že prečo nie vtedy, alebo kedy, Pane. Modlím sa, Pane, že aby si dával ovoce, Pane Bože, aj do tejto mládeže, Pane, skutočnosti. Aby sme neboli len sediaci, Pane, ale tí, ktorí sa bude dariť a ktorí pôjdu, Pane Bože, ktorí aj povedia, že aj keď nikto nepôjde, ale budeme môcť povedať, že my pôjdeme, Pane. Ja sa modlím za život, Pane, v tejto mládeže, Pane Bože, aby aj tí, ktorí sú na tomto mieste, aby mohli dať zo seba do tejto mládeže, keď už nevedia nič, Pane, modlím sa, aby minimálne modlitbu, Pane, by tam, kde sú, by sme mohli spoločne modliť, Pane, a zjednocovať za túto mládež. Tak ja Ti ďakujem, Pane, za toto slovo, že Ty si dal, Pane, že sme blahoslavení a už nemusíme byť šťastní. Amen.